Kulturistika má fascinujúcu históriu, ktorá siaha tisícky rokov do minulosti. Aj keď ako šport sa vyvinula až v modernej dobe, kult fyzickej zdatnosti a silných svalov je starý ako civilizácia sama. Už v staroveku boli fyzická zdatnosť a sila veľmi cenené, a to nielen v bojových umeniach, ale aj v spoločnosti ako také. Jedným z najznámejších historických postav je Milos Krotonu, legendárny grécky zápasník, ktorý sa považuje za prvého silového šampióna. Milo mal jedinečnú tréningovú metódu. Pravidelne nosil telatá na pleciach, čím si postupne zvyšoval záťaž, až nakoniec zdvihol dospelého býka. Jeho úspechy na olympijských hrách, kde vyhral niekoľko súťaží, ho urobili symbolom sily a odhodlania. Tento prístup k tréningu predznamenal vznik neskorších techník kulturistiky, kde sa kombinujú sila, vytrvalosť a technika. V starovekom Grécku a Ríme bola svalová sila vysoko cenená. Zápasníci a siláci súťažili o česť a slávu, pričom ich telá sa stali objektom obdivu. Zobrazenia bohov ako Herakles znázorňovali ideál dokonalého mužského tela, vyváženého a svalnatého. Tieto ideály prenikli aj do umenia a sochárstva, kde sa dokonale tvarované telá stali symbolmi krásy a mužnosti. Moderná kulturistika sa začala formovať v 19. storočí, keď sa objavili prvé silové atletické súťaže. Eugen Sandow, známy ako otec moderného kulturizmu, bol nemecký silák, ktorý usporiadal prvú oficiálnu kulturistickú súťaž v roku 1901. Na tejto súťaži sa hodnotila nielen sila, ale aj symetria a estetika, čím sa položil základ pre neskoršie súťaže a metódy hodnotenia v kulturistike. Ďalšou významnou postavou bol Louis Cyr, kanadský silák, ktorý je známy ako jeden z najsilnejších mužov všetkých čias. Jeho rekordy, ako zdvihnutie záťaže 1967 kg na chrbát, sú dodnes impozantné. Cyr sa stal obrovskou inšpiráciou pre neskorších kulturistov a silových športovcov. Po druhej svetovej vojne sa kulturistika v Amerike stala veľmi populárna. Súťaže ako Mr. Amerika a Mr. Universe prilákali pozornosť verejnosti a zrodili nové hviezdy. Steve Reeves, ktorý vyhral Mr. Universe v roku 1950, prepojil kulturistiku s filmovým priemyslom a stal sa hviezdou vďaka úlohe Herkula. Jeho esteticky dokonalá postava z neho urobila vzor pre mnohých mladých mužov. Arnold Schwarzenegger je bez pochyby najznámejším kulturistom všetkých čias. Jeho 7 víťazstiev na súťaži Mr. Olympia medzi rokmi 1970 a 1975 ho urobilo legendou. Arnoldova charizma, kombinovaná s monumentálnou postavou, popularizovala kulturistiku po celom svete. Vďaka dokumentu Pumping Iron z roku 1977 sa Arnold stal nielen kulturistickou ikonou, ale aj hviezdou svetového formátu. V 90. rokoch sa kulturistika začala zameriavať na extrémne hmotné telá, kde hlavným cieľom bolo dosiahnuť maximálnu svalovú hmotu. Dorian Yates, známy svojimi 6 víťazstvami na Mr. Olympia, bol jedným z prvých kulturistov, ktorí priniesli éru masívnej hmotnosti do kulturistiky. Jeho tréningový štýl, zameraný na vysokú intenzitu a minimálny objem, mu umožnil dosiahnuť neuveriteľnú svalovú hmotu a hustotu. Ronnie Coleman, 8-násobný víťaz Mr. Olympia, je považovaný za jedného z najväčších a najsilnejších kulturistov všetkých čias. Kombinoval masívnu svalovú hmotu s extrémnou definíciou a posunul hranice toho, čo bolo možné v kulturistike dosiahnuť. Jeho tréningy, pri ktorých pravidelne zodvihol závažiace z 360 kg, sa stali legendárne. Dnes sa kulturistika rozdelila na rôzne kategórie, pričom súťaže ako Classic Physique sa vracajú k estetickým ideálom zlatej éry, zatiaľ čo kategórie ako Open stále kladú dôraz na masívnu svalovú hmotu. Moderní kulturisti sa zameriavajú na diverzifikáciu súťažných kategórií a sú uznávaní nielen za svalovú hmotu, ale aj za estetiku, zdravie a celkový vzhľad. Kulturistika sa dnes teší celosvetovej popularite. Mnoho divákov a nadšencov sleduje prestížne súťaže ako Mr. Olympia a Arnold Classic, kde sa stretávajú najlepší kulturisti. Tento fascinujúci šport prešiel dlhú cestu od svojich skromných začiatkov a dnes inšpiruje milióny ľudí, aby sa venovali cvičeniu, zdravej životospráve
a prekonávaniu vlastných limitov.